Milí bratia, milé sestry, vypočujme si slova písma svätého, ktoré poslúžia ako základ dnešného zamyslenia, ako ich nachádzame v 23. žalme. Hospodin je môj pastier, nebudem mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasie, a k vodám osviežujúcim ma privádza. Dušu mi občerstvuje, po spravodlivých cestách vodí ma pre svoje meno. Keby som kráčal hoci temným údolím, nebojím sa zlého, lebo Ty si so mnou. Tvoj prúd a Tvoja palica ma potešujú. Stôl mi prestieraš pred mojimi protivníkmi. Hlavu mi pomazávaš olejom, je preplnený kalich môj. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetky dni môjho života a bývať budem v dome Hospodinovom dlhé časy. Amen. Milí bratia, milé sestry, v Tisovci máme zborovú chatu. Nachádza sa naozaj v krásnom prostredí pod lesom. V jej blízkosti sa nachádza tiež aj najúrodnejšia pôda v okolí. Okrem toho, v jej blízkosti sa už od nepamäti až do dnešného dňa pásli ovce. Na tej dobrej, kvalitnej pôde rastie tráva s množstvom živín, vďaka ktorej majú ovce vždy dostatok mlieka. Pán Boh je našim pastierom. On je ten, kto sa o nás stará. Vie, čo každý z nás potrebuje. Ako dobrý pastier pozná nás, svoje ovečky, po mene. Vie, že ovce sa potrebujú dobre najesť, že musia mať nejaký ten prístup k vode, možno najlepšie priamo čerstvému, dobrému prameňu. Dobrý pastier vie, že ovce sa zvyknú aj zatúlať. Niekde zapadnú, alebo sa stratia. A práve preto mávali pastieri prúd a palicu. Ovce je niekedy potrebné aj popohnať, alebo prihnať späť k stádu. Ak ovca zapadne a nemôže ísť ďalej, palica môže byť dobrým nástrojom, ako jej pomôcť znovu postaviť sa. Okrem toho, palica je aj dobrým nástrojom na ochranu oviec. Od najmenej pravdepodobného útočníka medveďa až po dravých vlkov. My, kresťania, máme dobrého a najlepšieho pastiera, ktorý je ochotný položiť svoj život za ovce. A tým dobrým pastierom je Ježiš Kristus. Boh vie, čo človek k šťastiu potrebuje. Preto nás vedie po ceste našich životov svojim slovom. Zjavil nám jeho prikázania, aby sme vedeli, kde je tá dobrá, úrodná zem, úrodná pastva. Cez jeho slovo a cez jeho prikázania nás aj ochraňuje pred dravcami, pred hriechom, ktorý nás chce pohltiť. Žalmista hovorí o tom, že sa nebojí zlého, aj keď prechádza temným údolím. A potešením pre neho sú práve prúd a palica pastiera. Okrem Božích prikázaní a jeho slova, to môže byť aj Božie konanie. Keď sa ovečka zasekne v jame alebo medzi kameňmi, bojí sa a aj ju to môže bolieť, keď ju pastier vyťahuje. Pastierov zámer je však absolútne jasný. Ovci nechce ublížiť. Aj žalmista si uvedomuje, že keď pastier použije prúd alebo palicu, chce pre ovcu len to najlepšie. Bratia a sestry, aká je motivácia nášho pastiera? Čo znamená, že nás Boh vedie pre kvôli svojmu menu? Meno Ježiš znamená, Hospodin je spasiteľ, záchranca. Boh je láska a jeho motivácia je úplne jasná. Všetko pre nás robí z lásky a pre lásku. Ako dobrý pastier za nás zomrel na kríži. Svätý Boh nás nenecháva na pospas hriechu. Zobral ho na seba, aby sme my mohli žiť. Toto je tá naša istota. Nikto nás nemôže vytrhnúť od nášho pastiera. Ježiš Kristus
je ten, ktorý nám vo svojej obeti prináša večný život. On je ten, ktorý z nás nehodných robí vzácnych hostí pri svojom stole. Obnovuje stratené spoločenstvo s Bohom. To bývanie v dome Hospodinovom, ako sme to počuli, by sa dalo nazvať aj navrátením sa do domu Hospodinovho. Môžeme v tom teda vidieť návrat k práve tej Božej blízkosti, k spoločenstvu s Bohom, ktoré mali prví ľudia v raji. Som si istý, že mnohí z nás, ktorí sú rodičia, sa vedia stotožniť s dobrým pastierom. Aj rodičia sa snažia, aby boli deti zabezpečené v každom smere. Snažia sa ich ochraňovať. Aj keď to deti nie vždy dobre chápu, v konečnom dôsledku sa rodič snaží vždy o dobro dieťaťa. Aj keď občas použije prút alebo palicu. Deti, podobne ako ovce, sa možno aj nahnevajú a ako keby kopnú toho pastiera, rodiča. Aj ovčí kopanec dokáže zlomiť rebro. Aj protivné slovo dokáže zasiahnuť srdce. No rodič to po Božom vzore vždy odpustí, lebo miluje svoje dieťa a chce pre neho to najlepšie. Aj keď sa rodič môže snažiť byť dobrým pastierom, nikdy nebude takým dobrým, ako je Pán Ježiš. Božie vedenie a starostlivosť je s tým našim ľudským neporovnateľné. Mnoho z nás si to uvedomuje, no aj napriek tomu svoje deti nedáva do opatery dobrého, najlepšieho pastiera. Ak sme doteraz nepoznali Pána Ježiša ako starostlivého, ako láskavého pastiera, je prirodzené, že sme aj váhali, či mu chceme dať do opatery naše malé ovečky. Ak ho ale poznáme ako dobrého a ako najlepšieho pastiera, prečo váhame? Prečo necháme na ovečky, ako sa rozhodnú? Áno, žiť za naše deti nemôžeme. Každý z nás má od Pána Boha slobodnú vôľu. Avšak rodič by mal svoje deti nasmerovať. Či už ale dieťa bude počuť hlas svojho pastiera, či ho bude nasledovať, to už zostáva na ňom. Milí bratia, milé sestry, my kresťania máme dobrého pastiera, ktorým je Pán Ježiš Kristus. On pozná každého z nás po mene. Vedie nás po našich cestách životom. A svojim prútom a svojou palicou nám pomáha dostať sa aj z tých temných údolí a nimi nás tiež ochraňuje pred zlým. Snažme sa byť dobrými pastiermi našich detí po jeho vzore a nasmerovať ich k tomu dobrému, najlepšiemu pastierovi. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Ty si našim dobrým, najlepším pastierom. Prosíme ťa o to, keď v našich životoch uviazneme, keď spadneme a nevieme vstať, aby si prišiel aj za nami, aby si nám pomohol, aj keď sa možno bojíme, aj keď váhame, či Tvoj zásah nám nechce uškodiť. Ty, dobrý pastier, však vždy myslíš na každú jednu svoju ovečku a poznáš nás po mene. A Tebe vždy ide len o naše dobro. Drahý Pane, prosíme ťa o to, aby sme v tých ťažkých životných situáciách na to naozaj mysleli. Daj, aby sme počuli Tvoj hlas a túžili za Tebou. Chceme ťa prosiť aj za naše deti. Daj, aby sme im vedeli byť dobrými pastiermi po Tvojom vzore. Daj, aby sme ich vedeli aj napomínať, ale hlavne smerovať smerom k Tebe, k Spasiteľovi našich duší, k tomu, kto zomrel za nás všetkých na Golgotskom kríži. Drahý Pane, porúčame
naše životné cesty do Tvojich rúk. A prosím, buď s nami, aj keď pôjdeme cez tie temné údolia. Amen. Hospodín je môj pastier, Hospodín je môj pastier. Nebudem mať nedostatku. Na pastvách on zelených, na pastvách on zelených. Pasie ma a vodí ma, pasie ma a vodí ma k vodám živým. Dušu moju znavenú, občerstvuje a teší, až na veky. Občerstvuje a teší až na veky.